Эми. Скажи, когда тебе тебя предать? Добра. А рефрен шеци. Закричиме, чо? То е слабе, до третице, чо закричиме? A ukážteme ešte, ako budeme tlieskať ručkami. Výborné. A ako budeme dúpať nožičkami. Presne tak. A medzi tým budeme skákať. Spať. Keď to som sa pomýlila, tak nebudeme spať, budeme tancovať. Tak ukážte Ujovi zvukarovi prštek, že sme pripravení. A ideme na to. Ruky hore!